Takže všetky moje diváci, dneska sme na mape Saxton Hell a teraz som Saxton ja. Normálne som Oso a natáča aj Peťo a ja. To sem. Nie, nezúďa dole. Čujak? Kurva. Hej, skákať! Neviem skočiť. Tak stojí, že to tak lamím, ale... Konečne. Stojí, že už mám tak málo životov, ale mi toto nejde. Ja by som to nespel, bo som oveľa viac hápal. Musím vážne. No tak hejme Saxton som akože ja, to už asi viete. A neviem skákať vôbec. No to ste už videli, ak som sa snažil skočiť stanách, kvôli tomu mám tak malo hápok na začiatok. 14 000 na 5 000, stavy idú dole. Skáta kým toto. Veľký prejdu. Vážne. Bože! Co je, že hej, to je jedno, to bude v chvíľku. Ale už mám fakt malo hapok. Rangy bejdu, akože ja to nejdem, smola nejdem. Nejdem, ne. A vo mne idem smola, idem inde sem na to. Idem na prvé. Ľudia, čo to takto schováva? Nikto, okej. Je, čo to poznáte, IPčko možno, keď si na to spomeniem, dám to popisku videa. Čau scout, smula. Naozaj bych povinný. Konečku zažať nemôžem. Fuj to, malo helto, fuj to. Mám. No ja sa to fakt zaujímam, že to že iba to nebo iba 1000 dačo heltov a to vyhrať chcem. O po pol hodine som Saxton, alebo Sexton, alebo jak sa volá. Ale fakt nechcem prehrať. Fuj to. Môžem? Nie, nemôžem. Môže po mne. No tak je po mne. Vlastne, no prehral som, no tak čo už. Aspoň ma nikto nezabil. No dobie, to som mohla. Ja ešte chvíľku budem natáčať. To sa fakt oplatí za spájan, lebo môžeš to taký packstep za 1000 aj viac. To je epic. Neviem, či sa mi to podarí, ale tak niekoľkokrát sa mi to už podarilo. Ideme. Čo sa keby to tak je, hociaký môže vytvoriť iba obyčajného Yingy alebo Dead Ingay. No ja mám inak taký keď stojí na whisky sa mi dobijajú a dalo by to normálne. To mi vadí. Sexton, jestli Sexton, alebo Haxton, alebo Sexton, alebo Saxton, alebo jak sa to Pípušu volá, tam je. Tak step. Vidíte, 1000. No zabil mňa, no tak čo, ale 1000. No tak to bolo iba také krátšie video z toho, no a to